Na počiatku Boh stvoril nebo, zem a všetko, čo je na nej. Hnaný láskou, ako vrchol všetkého stvoril človeka a daroval mu raj a poslanie slobodne vládnuť nad zemou. Hriech človeka však zmaril pôvodný plán. Stvorenie zahalil tieň zrady. Medzi Boha a jeho dielo vstúpilo rozdelenie a zemi začala vládnuť smrť. Ale Boh ľudí nikdy neprestal milovať. Túžil obnoviť pôvodný plán a tak poslal svojho jednorodeného syna na svet. Ten trpel a bol zabitý za naše hriechy. Smrť ho chcela zastaviť, ale ostala pred ním bezmocná. Tá moc, ktorá vzkriesila Krista z mŕtvych, žije v nás. A my sme postavení na to najbezpečnejšie miesto v celom vesmíre. Sme v Kristovi a v ňom sme nezastaviteľní. So